keď sa teraz prehneš, tak ty cestu čiaku vidím, sú to tam gaže. Pozor. A ty, čo ti mrd? Pomaličky. Ja neviem, v ktorého Jeruzaleme ho vyhrabali, ale krsná, on je úplne perfektný. Bože, ty si jane hnusný. Ne, dobre. To sú, to je tak nie. Dobre? Všetci čakajú, čo? Žiť a dopreť? Láska na chate. V pondelok o 21.40 na Jojke.